teraz prosím jeho magnificenciu, rektora Technickej univerzity vo Zvolene, profesora Kropila, o slávnostný prejav. Vaša excelencia, vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán predseda, vážená pani štátna tajomníčka, vážený pán štátny tajomník, pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, magnificencie, spektability, honorability, vzácni hostia, milé dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás privítal na pôde našej univerzity a pozdravil vás pri príležitosti konania akademickej slávnosti. Dôvodov nášho dnešného stretnutia je viacero. Veľmi významnými sú jubilá našej univerzity, ktoré si dnes pripomíname, ale aj promócia čestných doktorov Technickej univerzity vo Zvolene. Inauguráciu rektora, ktorá má nepochybne tiež svoj význam, sme integrovali k spomenutým dôvodom dôsledku potreby pracovnej, odbornej i spoločenskej efektívnosti. Dnešná doba predstavuje vysoké nároky na výkony a preto s rešpektom vnímam účasť každého z vás. Chcem sa vám preto úprimne poďakovať za prijatie pozvania na našu dnešnú akademickú slávnosť. Vaša účasť potvrdzuje, že Technická univerzita vo Zvolene má dobré vzťahy s mnohými štátnymi, samosprávnymi a akademickými inštitúciami, ako aj s ich predstaviteľmi. V súčasnosti pri hodnotení akademických inštitúcií dominujú najrôznejšie evaluácie a komparácie. Niekedy sa preceňuje, inokedy nedoceňuje alebo dokonca odmieta význam histórie. Naša univerzita má síce bohatú históriu, z ktorej významne čerpá, ale napriek tomu sa zameriavame predovšetkým na budúcnosť. Vo svojom príhovore sa dotknem histórie našej alma mater, pripomínam však, že podrobné historické hodnotenie si môžete prečítať v knihe Universitas Technica vo Zvolene, ktorá bola v modernom dizajnerskom provedení vydaná práve pri príležitosti jubileí a v ktorej našu históriu podrobne spracovali odborníci na túto oblasť. Vážení prítomní, tento týždeň je pre nás skutočne mimoriadny. Slávnostné dni, ktoré prežívame, sme nazvali univerzitnými dňami. Začali včera otvorením výstavy 6 zastavení v živote profesora Papánka a Technickej univerzity vo Zvolene v Lesníckom a Drevárskom múzeu, pokračovali odhalením pamätnej tabule profesorovi Papánkovi, prvému rektorovi Vysokej školy lesníckej a drevárskej vo Zvolene, jednej z najvýznamnejších osobností lesníctva a tiež odhalením pamätníka profesorovi Stolinovi, poprednému odborníkovi na ochranu a ekológiu lesa. Pozastavením sa pri pamätníkoch týchto významných osobností v univerzitnom parku či na území vysokoškolského lesníckeho podniku vzdávame hold tým, ktorí už pred 10 ročiami správne predvídali potreby smerovania lesníckej vedy a jej uplatňovania v praxi. Dnešný deň vrcholí našim stretnutím, kedy si pripomíname 3 dôležité výročia. Chcem zdôrazniť, že Technická univerzita vo Zvolene je spolu s ďalšími univerzitami v Strednej Európe pokračovateľka tradícií jednej z najstarších vysokých škôl technického zamerania v Európe i vo svete, Banskoštiavnickej Baníckej akadémie. Založená bola pred 4000 ročím, teda pred 250 rokmi, v roku 1762 ediktom cisárovnej Márie Terézy Habsburskej, najskôr s katedrou chémie, mineralógie a hutníctva, od roku 1765 aj s katedrou matematiky, fyziky a mechaniky a neskôr bola povýšená samotnou imperátorkou na Banícku akadémiu, na ktorej sa začalo aj s výučbou lesníckych disciplín a vyučovalo sa aj spracovanie dreva. Osobitným jubileom je 205 rokov lesníckeho vysokoškolského štúdia na Slovensku, ktorého vznik je datovaný rokom 1807, keď bol nariadením cisára Františka I. pri spomínanej Baníckej akadémii založený lesnícky ústav. Ďalším dôležitým tohoročným výročím univerzity je 60 rokov pôsobenia vo Zvolene. Po rozdelení Vysokej školy poľnohospodárskeho a lesníckeho inžinierstva
sídliacej v Košiciach, bola v roku 1952 vytvorená Vysoká škola lesnícka drevárska s 2 fakultami. Lesníckou fakultou a drevárskou fakultou, ktoré našli svoj domov v srdci Slovenska vo Zvone, v prírodzenom centre lesníctva a drevárstva. V súlade s celosvetovým trendom ekologizácie Vysoká škola zachytila pozitívny trend, ktorý znamenal vyšší záujem o životné prostredie a jeho ochranu, a v roku 1991 vznikla Fakulta ekológie, od roku 1995 s názvom Fakulta ekológie a environmentalistiky a v roku 1996 vznikla Fakulta environmentálnej a výrobnej techniky. Nedá mi nespomenúť, že po spoločenských zmenách bolo v roku 1992, teda presne pred 20 rokmi, uvedené do života zákonné rozhodnutie o zmene názvu na Technickú univerzitu vo Zvone. Milé dámy, vážení páni, dnešná akademická slávnosť mi neposkytuje dostatok času na to, aby som podrobne analyzoval jednotlivé aktivity, ktoré na našej univerzite realizujeme. Som presvedčený, že takúto analýzu vykonáme spoločne s dekanmi a vedúcimi organizačných súčastí na zhromaždeniach akademickej obce univerzity a fakult. Zdôrazňujem mimoriadne akútnu potrebu venovať sa hodnoteniu kvalitatívnych, ale aj kvantitatívnych ukazovateľov, teda výkonom a efektívnosti. Čísla, tabuľky, grafy a analýzy nám pomôžu pochopiť aktuálny stav a potrebu nastavenia rozvoja pre budúce smerovanie. Napriek časovej nedostatočnosti by som rád pripomenul niektoré výsledky, ktoré naša univerzita dosiahla počas svojho pôsobenia s akcentom na ostatné obdobie a potrebu aktivít pre najbližšie obdobie. Technická univerzita vo Zvone patrí medzi vrcholné a jedinečné vzdelávacie a vedecko-výskumné inštitúcie vo vysokoškolskom systéme Slovenskej republiky a pevne verím aj v Európskej únii. Hlavným poslaním univerzity je poskytovať vysokoškolské vzdelávanie, rozvíjať vedecké bádanie a tvorivú umeleckú činnosť. Vzdelávací proces vychádza z najnovších svetových poznatkov vedy a techniky, z vlastného základného a aplikovaného výskumu, spolupráce s inými vysokými školami, vedecko-výskumnými ústavmi, podnikovou sférou a organizáciami v najširšom spoločenskom zmysle. Výchova vysokoškolských kvalifikovaných odborníkov, bakalárov, inžinierov, doktorov a doktorov pre celú komplexne ponímanú oblasť les, drevo, ekológia, životné prostredie pre potreby Slovenska, ale i zahraničia. Vzdelávanie na našej univerzite chápeme ako proces overených postupov, ale i hľadanie nových, inovatívnych činností či adaptácií súčasne moderným trendom, ktoré flexibilne reagujú na potreby praxe či spoločnosti. Zámerom je priniesť vyššiu efektivitu vzdelávania, vyššiu úspešnosť absolventov pri uplatnení sa na trhu práce v dobe, keď konkurencia neustále narastá. Za roky svojej existencie naša univerzita vychovala viac ako 21 000 absolventov. Technická univerzita vo Zvone so svojimi fakultami v súčasnosti ponúka vzdelávanie v dennej a externej forme štúdia v 44 programoch 1. stupňa, 38 programoch 2. stupňa a 25 programoch 3. stupňa. Činnosť zabezpečuje viac ako 300 vedecko-pedagogických pracovníkov, z toho 35 profesorov, 67 docentov a 160 odborných asistentov. Ďalšie výchovno-vzdelávacie, ako aj informačno-technologické činnosti zabezpečujú celouniverzitné pracoviská, Ústav cudzích jazykov, Ústav telesnej výchovy a športu, Centrum ďalšieho vzdelávania, Centrum informačných technológií, vývojové dielne a laboratória, Vysokoškolský lesnícky podnik, Arboretum Borová hora, Slovenská lesnícka a drevárska knižnica a študentské domovy a jedáleň Ľudovita Štúra. Technicko-hospodárske a podporné aktivity zabezpečuje v súčasnosti takmer 400 zamestnancov. V ostatnom období sa počet študentov na našej univerzite zvýšil zo 4600 študentov v akademickom roku 2007 až 2008 na najvyšší historický počet viac ako 5200 študentov v akademickom roku 2010-2011. V súčasnosti na našej univerzite študuje necelých 5000 študentov, z toho asi 1/3 v externej forme štúdia.
Zvýšený počet študentov mal výrazný vplyv aj na pedagogickú zaťaženosť zamestnancov jednotlivých fakult. So zámerom objektivizácie pracovných pozícií sa od roku 2011 vo výpočte pedagogického výkonu fakult zohľadňuje podobný spôsob vykazovania výkonu, ako je to pri rozdeľovaní dotácie na vysoké školy z ministerstva. Ak chceme zhodnotiť vedecko-výskumnú činnosť našej univerzity, je potrebné poukázať na účasť vo výskumných projektoch a na publikačné a aplikačné výstupy. Tvoriví pracovníci sa v posledných 5 rokoch zapájali do projektovej spolupráce so zahraničnými partnermi. Jasným faktom toho je úspech Lesníckej a Drevárskej fakulty, ktorým sa podarilo získať zahraničné granty financované Európskou komisiou. Spomeniem riešenie veľkých integrovaných projektov, sieti excelencie a ďalších z rámcového programu Európskej únie, ako boli Evol3, E4Wood, Tribridix, Interlink, InnovaWood, Econanosorb a Integral. Okrem toho naši tvoriví zamestnanci pracujú i vo viacerých medzinárodných vedeckých sieťach aj prostredníctvom akcií COST a bilaterálnych projektov. Na univerzite sa postupne darilo vytvárať v spolupráci s ústavmi Akadémie vied a Národným lesnickým centrom a inými slovenskými univerzitami systém jedinečných excelentných pracovísk prostredníctvom operačného programu Výskum a vývoj z agentúry Ministerstva školstva pre štrukturálne fondy Európskej únie. Spomeniem Centrum excelentnosti adaptívne lesné ekosystémy, Centrum excelentnosti pre podporu rozhodovania v lese a krajine, Centrum excelentnosti pre integrovaný výskum geosféry Zeme, Centrum excelentnosti pre využitie drevného popula v lesnom hospodárstve a Centrum excelentnosti pre integrovaný manažment povodí v mediacich sa podmienkach prostredia. Spolu 6 centier excelentnosti s rozpočtom okolo 10 miliónov eur. Okrem toho je tu ďalších takmer 80 projektov z našich agentúr s ročným rozpočtom okolo 1 milióna eur. Merateľnými výsledkami projektovej vedecko-výskumnej činnosti sú kvalitné publikácie. Naši tvoriví pracovníci boli veľmi aktívni pri publikáciách knižného charakteru. Predovšetkým v prírodných vedách sa naši autori úspešne angažujú aj v publikovaných, prestížnych, impaktovaných vedeckých medzinárodných časopisoch. V nedávnom období boli Úradom priemyselného vlastníctva udelené práva k významnému počtu patentov, užitkových vzorov a dizajnov. Umelecká činnosť na univerzite dotvára paletu tvorivých výstupov našich pracovníkov. Zo strategického hľadiska sa univerzita usiluje zvýšiť podiel finančných prostriedkov získaných prostredníctvom vedecko-výskumných projektov, vyššie využitie existujúcich kapacít a ich sústredenie do väčších výskumných celkov. Podporuje rozvoj vnútorného konkurenčného prostredia, hlavne prostredníctvom rozdeľovania finančných prostriedkov podľa hodnotenia objektívnymi výkonovými parametrami. Dnešné akademické prostredie je však nielen o kompetícii, ale najmä o obostranne výhodnej kooperácii. Chcel by som zdôrazniť nevyhnutnosť medzikatedrálnej, medzifakultnej, ale v neposlednom rade aj medziuniverzitnej spolupráce. Príkladov na výhodnosť takéhoto smerovania, využívajúc najmä špičkové tímy a jednotlivcov, je viacero. Rozhodne k nim patria realizácie veľkých vedeckých projektov. Naša univerzita sa snaží klásť dôraz na praktické uplatnenie výsledkov vedecko-výskumnej činnosti a tak zachytiť súčasný trend. Má ambície poskytovať vyváženú kombináciu vedecko-výskumných a profesijne zameraných aktivít v rozvíjajúcom spektre vied na úrovni základného aj aplikovaného výskumu. Jedným z príkladov môže byť konanie konferencie Aktuálne otázky ochrany prírody a starostlivosti o les pri rozvoji vidieka na našej univerzite pod záštitou a za účasti ministra pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky a ministra životného prostredia Slovenskej republiky spred 10 dní. Práve pracovníci našej univerzity sa budú významnou mierou podieľať na príprave odborných, metodických i právnych podkladov pri riešení takto závažnej medzirezortnej problematike. Technická univerzita vo Zvolene v oblasti vonkajších vzťahov rozvíjala medzinárodnú spoluprácu založenú na spoločných projektoch so zahraničnými inštitúciami, ako aj na akademických mobilitách. Dnes je v platnosti celkovo 51 bilaterálnych zmluv Erasmus s univerzitami 20 krajín Európy, 35 ďalších platných zmluv
so zahraničnými univerzitami a organizáciami zo 17 krajín sveta a 22 podpísaných zmluv a dohôd o spolupráci s inštitúciami na Slovensku. Cieľom univerzity v rámci mobilitných programov je zabezpečenie nárastu počtu všetkých mobilít študentov, učiteľov a ostatných zamestnancov. Technická univerzita je v súčasnosti držiteľom tzv. Rozšírenej univerzitnej charty Erasmus, ktorá bola schválená na obdobie rokov 2008 až 2013. Máme prostredníctvom svojich predstaviteľov, respektíve akademických pracovníkov, svoje zastúpenie aj v mnohých ďalších akademických a profesijných medzinárodných organizáciách, za ktoré možno spomenúť napríklad International Union of Forest Research Organizations či European Forest Institute. Financovanie a chod vysokých škôl sa prispôsoboval zmenám rozpočtového financovania na dotačné, a to vo výraznej miere odzrkadľovalo výkonové parametre. Formulovanie stratégie financovania a investovania našej univerzity na budúce roky bude ovplyvňovať najmä metodika delenia dotácie pre verejné vysoké školy a získaná čiastka pre našu univerzitu, úspešnosť univerzity pri získavaní finančných zdrojov z grantových agentúr, možnosti získania zdrojov zo štrukturálnych fondov, objem zdrojov získaných z podnikateľskej činnosti, ako aj objem zdrojov z procesov reštrukturalizácie a rastu výkonnosti našej univerzity ako celku. Uvítali by sme, keby metodika delenia dotácie pre verejné vysoké školy vykazovala prvky stability, aby sa nemenila každoročne, aby vysoké školy poznali kritériá aspoň rok dopredu. Udržanie a zlepšovanie postavenia akejkoľvek inštitúcie je neoddeliteľne spojené s rozvojom materiálno-technickej základne s cielenými kapitálovými investíciami. Investičný rozvoj našej univerzity dokumentuje zvýšenie evidovanej nadobúdacej hodnoty dlhodobého majetku univerzity o viac ako 10 miliónov eur za ostatných 5 rokov. Financovanie investičného rozvoja zahŕňajúceho rekonštrukcie a modernizácie stavieb a nákupy novej techniky bolo zabezpečované nielen dotáciou na kapitálové výdavky z kapitoly ministerstva a štátneho rozpočtu, ale aj finančný celý objem kapitálových investícií na obstaranie a technické zhodnotenie majetku za ostatných 5 rokov bol takmer 16 miliónov eur, z toho takmer 11 miliónov eur v rámci realizácie 3 projektov rekonštrukcie objektov našej univerzity. Sme však ešte ďaleko od optimálneho stavu stavieb, budov a komplexnej modernizácie prístrojovej a laboratórnej techniky. Spolutovaní sme zobrali na vedomie, že projektový zámer na vybudovanie Univerzitného vedeckého parku vo Zvolene v spolupráci s Akadémiou vied zatiaľ nebol úspešný. Pevne verím, že dobudovanie čiastkových vedeckých centier, ktoré vo Zvolene vo väčšom počte fungujú, bude realitou v najbližšom období. Zvolen ako prirodzené vedecké centrum by zabezpečil geografickú vyváženosť podpory a stimulovania infraštruktúry významných vedeckých pracovísk na Slovensku. Samozrejme, že netreba zabúdať aj na problematické investície, ktoré generujú vysoké neproduktívne náklady a ktorým sme sa nevenovali alebo venovali neúspešne. Veľmi vážnym problémom je napríklad viacúčelová športová hala Lanice, ale aj zariadenia v Banskej Štiavnici a na Šachtičkách. Ich promptné riešenie by sa pozitívne premietlo na raste efektívnosti hospodárenia našej univerzity. I keď podmienky ekonomickej krízy, problémy v eurozóne a dlhodobé podfinancovanie slovenského školstva a vedy neposkytujú optimálne podmienky, môžeme konštatovať, že Technická univerzita vo Zvolene je stabilizovaná inštitúcia. Potvrdili to výsledky komplexnej akreditácie v roku 2009, ktorej naša univerzita bola medzi prvými zaradená do najvyššej kategórie. Komplexná akreditácia však ukázala aj naše slabiny. A na rozdiel od konštatovaná spred 5 rokov musím uviesť, že naše fakulty a pracoviská nie sú vyvážené z hľadiska kvality i kvantity výkonov, kvalifikačnej štruktúry, aktivity a angažovanosti. A že máme fakultu, respektíve fakulty, ktoré patria medzi najlepšie na Slovensku, ale sú aj také, ktoré musia podávať výraznejšie výkony, najmä vo vedecko-výskumnej oblasti. Tieto výsledky potvrdzujú hodnotenia akademickej rankingovej a ratingovej agentúry ARA. A keď v ostatnom období nastávajú pomerne výrazné zmeny, hlavne v pomere výkony a financovanie, zlepšovaní musíme pokračovať. Zásadnou previerkou nielen pre našu univerzitu, ale pre všetky verejné vysoké školy bude komplexná akreditácia. Vítam postoj pána ministra Čaploviča,
ktorý aj minulý týždeň na podujatí na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre vyhlásil, že komplexná akreditácia prebehne naraz pre všetky verejné vysoké školy v roku 2014 a že inštitúcie budú poznať kritériá rok dopredu. Spoločne s ďalšími pripravenými podmienkami to bude výrazný posun v objektivite a transparentnosti hodnotenia. Strategickým zámerom univerzity, ktorý je definovaný v dokumente Dlhodobý zámer Technickej univerzity vo Zvolení na roky 2011 až 2016, je internacionalizácia vzdelávania, vedeckého bádania a využitia poznatkov praxi, ale aj zvýraznenia postavenia našej univerzity v európskom vzdelávacom výskumnom priestore a zapojenie sa do budovania európskej vedomostnej spoločnosti. Technická univerzita vo Zvolene sa dlhodobo profiluje ako výskumne orientovaná univerzita s cieľom dosiahnuť v niekoľkých oblastiach medzinárodne akceptované výsledky vo výskume. Vážení prítomní, záver poradí už 60. akademického roka a vstup do nového 10-ročia je pre nás a celú univerzitu sviatkom. Verím, že všetci pracovníci s nasadením budú odovzdávať svoje schopnosti a energiu pre budúcnosť našej univerzity. Som presvedčený, že ich študenti budú dosahovať také výsledky, ktoré budú znamenať pravdepodobnosť ich uplatnenia v budúcich povolaniach. Dovolte mi, aby som poďakoval všetkým, ktorí sa zaslúžili o rozvoj Technickej univerzity vo Zvolene. Vysoko si vážim prácu tých, ktorí nadviazali na bohaté tradície lesníckeho, drevárskeho a environmentálneho vzdelávania na Slovensku. Chcem poďakovať aj strategickým partnerom našej univerzity, bez ktorých by sme nedosiahli súčasné výsledky a postavenie, ktorých oceníme na sprievodných podujatiach ešte v priebehu tohto kalendárneho roka. Prajem celej akademickej obci našej univerzity veľa úspechov v novom akademickom roku aj v rokoch následujúcich. Nech celá Technická univerzita vo Zvolene napreduje a zaznamenáva progresívny rozvoj. Vivat Universitas Technica Zvolensis. Ďakujem jeho magnificencii za slávnostný príhovor. Vážené slávnostné zhromaždenie, dovolím si teraz požiadať o príhovor jeho excelenciu, prezidenta Slovenskej republiky, pána Ivana Gašparoviča. Vaša magnificencia, rektor Technickej univerzity vo Zvolene, predstavitelia vlády, Národnej rady, spektability, honorability, dámy a páni, vzácni hostia, milí študenti. Rád som prijal pozvanie na toto vaše dnešné stretnutie pri príležitosti veľkého sviatku vašej alma mater. Tento rok je, kedy Technická univerzita vo Zvolene si pripomína 60. výročie svojho založenia. 250. výročie technického vzdelávania na Slovensku a 205. výročie lesníckeho vysokoškolského vzdelania. Iste mi dáte všetci za pravdu, že už tieto historické fakty sú dôvodom na oslavy. Teší ma, že môžem túto slávnostnú atmosféru prežívať dnes spolu s vami. Technická univerzita, pokračovateľka tradícií našej najstaršej vysokej školy technického zamerania v Európe, ale myslím si, že aj vo svete, Banskoštiavnickej baníckej akadémie, píše už 60 rokov svoju históriu v prirodzenom centre nášho lesníctva a drevárstva tu vo Zvolene. Univerzita je stabilizovaná, úspešná výskumná vzdelávacia inštitúcia s jedinečným postavením a zameraním na komplex les, drevo, ekológia, environment.
dáva svojim študentom dostatok možností uplatniť sa vo sférach, ktoré sú dneska v kurze. Veď hlavne ekológia a environmentalika sú vedné disciplíny, ktorým sa dostáva čoraz väčšieho významu v celosvetovom meradle. Nemenej dôležitou je problematika lesov a s ňou spojená drevárska výroba. Vychádza mi z toho, že svoje zameranie ste volili správne, pokiaľ ide o študentov. Vaši absolventi by mali mať uplatnenie ozaj na veľkom pracovnom trhu. Keď spomínam uplatnenie v praxe, nedá mi nepripomenúť jeden závažný problém, s ktorým sa už dosť dlho u nás boríme. A síce, že nám vzdelaní mladí odborníci odchádzajú pracovať do zahraničia, kde sú podmienky na existenciu i odmeňovanie práce neporovnateľne lepšie ako u nás. Nie som proti tomu, aby mladí naberali skúsenosti v zahraničí. Naopak, to nás všetkých môže len tešiť. Optimálne by však bolo, aby sa postupne vracali s načerpanými poznatkami a skúsenosťami, ktoré by uplatňovali potom u nás doma. No len málo z nich sa vráti. Keď s nimi na túto tému počas svojich zahraničných ciest hovorím, či sa vrátia domov, áno. Hneď, ak budem mať tie isté podmienky, tie dobré podmienky, ktoré mám v zahraničí. Takže vzdelávame ľudí pre cudzinu a doma nám chýbajú. To nie je múdra investícia, určite všetci uznáte, z pohľadu celospoločenských zdrojov a našich záujmov. Hovoriť o tomto probléme nestačí. Treba vytvoriť také podmienky, aby mladí ľudia mali svoju perspektívu a dobré existenčné podmienky vo svojej vlasti. V opačnom prípade ich ťažko odsudzovať za to, že odchádzajú. Vážené slávnostné auditorium, Slovenská republika počas svojej existencie prešla zložitým, ale úspešným vývojom. Vznikla v období transformácie politického a ekonomického systému. V čase, keď nie len Európa, ale celý svet prechádzal závažnými geopolitickými zmenami. Na medzinárodnej scéne nastúpili silné globalizačné a integračné tendencie, ktoré sa nevyhnutne premietli do procesov utvárania formy a obsahu nášho nového štátu. Veľké transformačné zmeny, ktoré sa udiali v našej spoločnosti, majú ďalekosiahlý význam a vplyv na každú oblasť verejného i súkromného života našich občanov, ale aj spoločnosti ako celku. Začal k nám prúdiť významný zahraničný kapitál, ktorý so sebou priniesol aj nové požiadavky na pracovnú silu. Začali sa stupňovať požiadavky na stredoškolskú i vysokoškolskú prípravu technických kádrov. Inými slovami, trh práce diktuje vysokým školám, aby produkovali absolventov, po ktorých je dopyt. A tu sa dostávame k samotnému jadru problému. Hovoril som o ňom už aj pred niekoľkými dňami v Nitre pri takomto istom slávnostnom zasadnutí. Náš vysokoškolský systém ešte stále nie je taký pružný ako požiadavky trhu. Pripomínajú nám to aj pravidelné hodnotenia univerzít, ktoré nás žiaľ nemôžu tešiť. Aj keď nie vždy súhlasím s porovnávaním všetkých kritérií. Budúcnosť vysokého školstva je v jeho úzkom prepojení s praktickým životom. Musí byť dynamický, reagovať na meniace sa potreby a požiadavky spoločnosti, ale aj podnikateľských subjektov a na globalizujúci sa trh práce. Pokrok vedy a techniky silno vyvíja tlak na školské sústavy jednotlivých štátov. A tie naň musia reagovať. Neuspokojovať sa so zabehnutými formami a prístupmi, zvyšovať kreativitu, efektivitu celého vzdelávacieho procesu. Podstatne
viac, ako mu dávame. Ak to zjednoduším, vyzerá to tak, ako by sme sa uspokojili s tým, že sme súčasťou Európskej únie a eurozóny. Pričom sa nevieme vyrovnať s tým, že sme sa týmto spojencami stali aj súčasťou globálnej svetovej ekonomiky. Áno, naša malá otvorená ekonomika má svoje výhody, ale má aj svoje limity a veľmi citlivé miesta. Tieto znaky našej ekonomiky musíme odborne vyhodnocovať a prísnym okom aj strážiť. Naplno uplatňovať regulatívnu funkciu štátu. Inak sa môžeme oceniť v pozícii akéhosi izolovaného hráča. Ak si správne postavíme otázky, mali by sme byť bližšie k správnym odpovediam a na tie čaká nová kooperácia jednotlivých ekonomík. Dnes stojíme pred, povedal by som, zásadným problémom. Ako eliminovať vplyv krízy na náš ďalší ekonomický, trhový a sociálny vývoj? Problém spočíva v tom, že svetová finančná kríza zasiahla celú Európsku úniu. A povedal by som, že ohrozila likviditu európskeho bankového sektoru a prerásla až do spotrebiteľskej sféry krízy. Súčasná hospodárska recesia má na svedomí rast nezamestnanosti a to vo veľkej miere, žiaľ Bohu, postihuje najmä mladých ľudí. Vedenie štátu už naznačilo a som rád, že si uvedomuje, aké ťažké je dnes nájsť vyhovujúce zamestnanie, založiť si a užívať rodinu, žiť podľa svojich potrieb, túžob, ale aj predstav. To všetko sú vážne problémy, s ktorými sa musia mladí ľudia dneska boriť a ktoré ich znechucujú. Mrzí ma, že nemáme dosť možností, ako im toto trápenie zmierniť alebo od neho odpomôcť. Ako som už povedal, s problémami na trhu práce súvisia stupňujúce sa požiadavky na náš vzdelávací systém. Nedoriešený systém školstva sa takto stáva problémom. Problémom, ktorý síce neustále prechádza rôznymi reformami, snahami, dokonca aj reformnými krokmi, ale podstata reformy zatiaľ akoby nám tak naďalej trochu unikala. Musíme si priznať, že nevieme včas predvídať diferencované nároky na pracovné sily. Ukazuje sa, že by na tom mali popracovať odborné tímy, aké by sa mali grupovať vo výskumných ústavoch. Máme ich? Podľa výsledkov asi nie. Dnes potrebujeme vyučených, o 10 rokov budeme potrebovať inžinierov. Iste sa zhodneme v múdrosti, ktorá hovorí, že nie cennejšieho a trvácnejšieho bohatstva, než je vzdelanosť. Aby toto konštatovanie Cícera, jedného z najvšestranejších vzdelancov, akých nám dala rímska kultúra, platilo v úplnosti aj dnes, musíme zdôrazniť, že súčasné poznávanie sa posúva podstatne dynamickejšie než v časoch starorímskych. A tým je aj dnešné poslanie učiteľa, aj univerzitného. Áno, sprostredkovať záplavu informácií, ktoré prináša súčasná veda, je dnes mimoriadne náročné. Najmä na výber a odkrývanie poznatkových súvislostí, ktoré s nimi prichádzajú. Mladým ľuďom ich navyše musíme podávať tvorivo. Aj pokiaľ ide o formy a prístupy aktuálnym poznatkovým témam. Lebo tvorivosť je dnes elementom, ktorý určite rozhoduje o úspechu. Paradoxne by sa dalo povedať, že zo súčasného krátkodobého hľadiska musíme uvažovať dlhodobo a strategicky. Musí nám ísť o celkové zvýšenie vzdelanostnej úrovne populácie a povedal by som vzdelanostnej úrovne národa.
Tým sa môžeme najefektívnejšie, najúčinnejšie brániť proti neustále sa meniacim podmienkam vonkajšieho prostredia. Vážené slávnostné auditorium, ste tu na slovo vzatí odborníci, zamyslíme sa preto na chvíľu aj nad súčasným stavom slovenského lesníctva. Všetci, odborná, ale i laická verejnosť si uvedomujú, že nie je ani zďaleka ideálny. Ba celá lesnícka komunita čoraz naliehavejšie zdôrazňuje fakt, že lesníctvo v súčasnej dobe prežíva veľmi ťažké časy. Globálna kríza tento sektor postihla mimoriadne silne a Slovensko určite nie je výnimkou. Nežiadúci vplyv politiky na lesníctvo, konflikty lesníctva s inými odvetviami, najmä s odvetvím životného prostredia, ale aj neutíchajúce lokálne konflikty vo vnútri lesníckej komunity, to všetko výrazne poznačilo atmosféru súčasných slovenských lesníckych kruhoch. Mrzí ma príbeh likožrúta, ktorý nad nami víťazí len preto, že nám chýba rešpekt k autorite. Je pre mňa nepochopiteľné, keď sa dostáva do konfliktu ochranca prírody s lesníkom, ktorý v histórii vyše 200-ročnej sa zaslúžil o to, že máme také pekné lesy. Je to zásluha lesníkov, pretože sám lesník je ochrancom prírody. A pritom nám starosti v lesníctve nikdy neubúdajú, naopak, stále narastajú. A lesnícka komunita má pocit, že sa blíži koniec lesníckeho sveta. Riešenie sa hľadajú ťažko. Ešte ťažšia je ich realizácia. Neraz do jej neúspešného završenia chýba krok 2. Konkurencia je veľmi silná a vytláčanie nášho lesníctva z jej historických pozícií je skutočne dneska reálnou hrozbou. Musíme mať na zreteli, že lesy sú našim prírodným bohatstvom, ktoré dlhodobo môže ovplyvňovať stav a rozvoj spoločnosti. V národnom, európskom, ale som presvedčený, že i v celosvetovom meradle. Popri tom sa stále častejšie zdôrazňuje úzka spätosť človeka s prírodou. Áno, návratmi k prírode sa vraciame k sebe. My ľudia sme neodmysliteľnou súčasťou prírody. A platí aj to, že les nemôže byť len zdrojom finančného efektu. Les je aj pre niečo iné. Poznáme predsi vplyv človeka na prírodu. Prírody na človeka takisto. Prečo sa však podľa tohto poznania uvážlivo ako dobrý hospodár aj nesprávame, to je dneska priam kruciálna otázka. Hovoriť bližšie o význame lesov a drevín, ktoré plnia v krajine významné funkcie, by som na tejto pôde považoval ozaj obrazne povedané za nosenie dreva do lesa. Vážené slávnostné zhromaždenie, vyslovil som len niekoľko názorov. Vyslovil som ich pred odborníkmi súčasnými, ale aj odborníkmi budúcnosti. Je ich samozrejme podstatne viac. Chcel som pripomenúť len niektoré otvorené problémy našej spoločnosti. V závere vás chcem všetkých ubezpečiť, že máte moju plnú podporu pri presadzovaní národnoštátnych záujmov Slovenskej republiky, teda aj pri spravovaní nášho prírodného bohatstva i pri výchove a vzdelávaní mladých generácií. Chcem pri tejto príležitosti jubilejúcej Technickej univerzite vo Zvolene zaželať úspešné napredovanie a naplňanie svojho poslania
prostredníctvom výborne vzdelaných študentov. No a samozrejme vám, študentom všetkým, po veľmi dobrý akademický rok 2012 a 2013. Držím vám všetkým palce. Ďakujem. Ďakujem jeho excelencii, prezidentovi Slovenskej republiky, pánovi Ivanovi Gašparovičovi, za slova uznania, jeho podporu i za prianie do ďalších období. Vážené slávnostné zhromaždenie, dámy a páni, o vystúpenie na dnešnom slávnostnom zhromaždení požiadali aj naši ďalší hostia. Ako prvú prosím o príhovor pani Magdalénu Lacko-Bartošovú, štátnu tajomničku Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Vaša excelencia, vážený pán prezident, magnificencia, vážený pán rektor, magnificencie, spektability, honorability, ctení hostia, vážené dámy a páni. Je mi cťou, že sa vám môžem prihovoriť z miesta, ktoré môžeme s hrdosťou nazvať alma mater lesníctva na Slovensku. Tak ako lesu trvá 10 ročia a 100 ročia, kým dozreje, tak je to aj s výročiami vysokoškolského technického štúdia a vysokoškolského lesníckeho štúdia na Slovensku, pri príležitosti ktorých sme sa tu dnes stretli. Technická univerzita vo Zvolene v súlade so zásadami demokracie a humanizmu a v súlade s platnými zákonmi vykonáva vzdelávaciu, vedeckú, výskumnú, vývojovú a ďalšiu tvorivú činnosť, ktorá nadväzuje na dlhodobú tradíciu lesníckeho a drevárskeho vzdelávania a výskumu na Slovensku. V systéme vysokých škôl na Slovensku má jedinečné postavenie so zameraním na komplex, lesníctvo, drevárstvo, ekológia, prostredie s primeraným rozšírením pôsobenia do príbuzných a ďalších aplikačných oblastí. Poslaním Technickej univerzity je rozvíjať tvorivé vedecké bádanie a na jeho základe poskytovať vysokoškolské vzdelávanie vo všetkých 3 stupňoch vzdelávania, slovenskom, európskom aj celosvetovom priestore. V oblasti svojho výskumu naplňa poslanie riešením výskumných projektov a programov národného, medzinárodného charakteru, najmä v oblastiach lesníckych vied, drevárstva a ďalších v rámci svojho pôsobenia. Lesy patria k najvýznamnejším zložkám prírodného prostredia, sú nenahraditeľným stabilizátorom rovnováhy krajiny, prispievajú k zmierňovaniu negatívnych dopadov klimatickej zmeny a poskytujú celý rad verejných statkov. Majú nenahraditeľný význam v živote jednotlivca, celej spoločnosti, z čoho vyplýva potreba ich zachovania pre budúce generácie. Táto ušľachtilá úloha je zverená do rúk pracovníkov Technickej univerzity vo Zvolene, ktorí výchovou mladej generácie už tisícov jej absolventov zabezpečujú rozvoj lesníctva, drevárstva, s citom pre životné prostredie a naplňajú verejnoprospešné a produkčné poslanie odvetví v súlade s potrebami meniacej sa spoločnosti. Chcem vás ubezpečiť, vážený pán rektor, že rezort v rámci svojich možností bude aj naďalej poskytovať pomoc a podporu, ktorá pomôže vám i celej spoločnosti vychovávať mladú generáciu zameranú na jej špecifické poslanie. Dovoľte mi pri tejto mimoriadnej príležitosti poďakovať vám všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispievate k zachovaniu a odbornému rastu vysokoškolského technického a lesníckeho školstva na Slovensku a zaželať mu, aby ďalšie 10 ročia a 100 ročia, tak ako les, nielen naďalej dozrievalo, ale prinášalo plody, ktoré môžu zvelaďovať a zhodnocovať naše jedinečné prírodné bohatstvo. Vážený pán rektor, dovoľte, aby som v mene Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka vám odovzdala rezortné vyznamenanie 1. stupňa všetkým pracovníkom Technickej univerzity ako vďaku za prácu, ktorú vykonávate. Ďakujem pekne.
Ďakujem pani štátnej tajomničke za prednesené slova i za ocenenie, ktorým rezort pôdohospodárstva prejavil uznanie našej alma mater. Ďalej prosím, aby sa ujal slova profesor Libor Bozár, prezident Slovenskej rektorskej konferencie. Vaša excelencia, vážený pán prezident, vaša magnificencia, vážený pán rektor Technickej univerzity vo Zvolene, vaše magnificencie, vaše spektability, honorability, milé dámy, vážení páni, milí študenti. Som mimoriadne poctený, že môžem byť prítomný a v mene slovenských vysokých škôl pozdraviť vašu akademickú slávnosť, venovanú mimoriadne významnej udalosti 60. výročiu založenia vašej alma mater. 60 rokov existencie vašej univerzity je na slovenské pomery veľmi významné jubileum, ktoré je zaiste jedinečnou príležitosťou na bilancovanie doterajších výsledkov a úspechov na poli vysokoškolského vzdelávania a vedy, ako aj východiskom pre stanovovanie nových cieľov a predsavzatí. Na Slovensku, v laickej, ale aj v odbornej verejnosti, keď niekto povie slova les, drevo, ekológia alebo environment, každému sa vybaví Zvolen a jeho technická univerzita. V príprave vysoko kvalifikovaných odborníkov pre hospodárenie a ochranu našich lesov máte nezastupiteľné postavenie. Máte nesmierne zásluhy na tom, že sú naše lesy, srdce nášho krásneho Slovenska, vašimi absolventami múdro a s rozumom využívané a zároveň náležite chránené. Obdivujem a zároveň vyzdvihujem skutočnosť, že riešením výskumných projektov a programov národného a medzinárodného charakteru, a to predovšetkým v rámci systému excelentných pracovísk pre adaptívne lesné systémy a lesné ekosystémy, pre podporu rozhodovania v lese a krajine, pre integrovaný výskum geosféry a Centrom pre integrovaný manažment povodí v meniacich sa podmienkach prostredia posilňujete environmentálnu udržateľnosť našej krajiny. Je veľkou výhodou a je veľmi dôležité a prospešné, že v symbióze vzdelávania a vedy na vašej univerzite sú výsledky výskumu v oblasti adaptívneho manažmentu lesov Slovenskej republiky, transformácii drevnej suroviny na výrobky novej generácie, ekologických princípov tvorby a ochrany životného prostredia, vo vývoji lesníckych a drevospracujúcich strojov a využití nových energetických zdrojov priamočiaro a takmer okamžite prenášané do praxe. Vážené slávnostné zhromaždenie, vaša akademická slávnosť je súčasne symbolickou inauguráciou rektora pre obdobie rokov 2012 až 2016. Inaugurácia rektora je pre každú univerzitu výnimočnou udalosťou, je príležitosť pre uvedomenie si autonómie v podobe práv univerzitnej samosprávy a zároveň výrazom zodpovednosti a prísľubom pozitívneho napredovania v nových podmienkach. Vážený pán rektor, dovoľte mi symbolicky na začiatku vášho nového funkčného obdobia vašej služby v prospech rozvoja vašej alma mater zaželať vám šťastnú ruku pri výbere spolupracovníkov, predvídavosť pri závažných rozhodnutiach, invenciu a kreativitu na poli vzdelávania a vedy a vonkajšiu, ako aj vnútornú podporu pre realizáciu vašich smelých zámerov. K tomu vám prajem úprimne v mene nás, rektorov slovenských vysokých škôl, pevné zdravie, veľa pracovných síl a radosť z vašich úspechov. Vivat crescat floreat Universitas Zvolensis. Ďakujem profesorovi Bozárovi, prezidentovi Slovenskej rektorskej konferencie, za jeho vystúpenie. Ako posledný vystúpi pán Miroslav Kusejn, primátor mesta Zvolen.
vážený pán prezident Slovenskej republiky, vaša magnificencia, pán rektor Technickej univerzity, vaše magnificencie, vaše spektability, honorability, ctená akademická obec, vážení pedagógovia, pracovníci Technickej univerzity, ctené dámy, vážení páni, milí hostia, milí študenti. Dnešný deň patrí v našom meste akademickej slávnosti, konanej pri príležitosti 3 významných výročí Technickej univerzity. 250. výročia Vysokoškolského technického štúdia na Slovensku, 205. výročia Vysokoškolského lesníckeho štúdia na Slovensku a 60. výročia založenia Vysokej školy lesníckej a drevárskej dnešnej Technickej univerzity vo Zvolene. Univerzita vždy bola a naďalej aj zostane kráľovnou zvolenského školstva. O to viac, že je jedinou vysokoškolskou inštitúciou v našom meste a v systéme vysokých škôl Slovenska má jedinečné postavenie. V nadväznosti na dlhú dobu tradíciu lesníckeho a drevárskeho vzdelávania a výskumu na Slovensku vykonáva vzdelávaciu, vedecko-výskumnú, vývojovú, umeleckú a ďalšiu tvorivú činnosť. Ako každá inštitúcia, i naša Technická univerzita prešla svojim vývojom až nadobudla dnešnú modernú podobu. Ak sa spýtate študentov, aká je Zvolenská technická univerzita, odpovedia vám stručne. Ťažká. A dodajú, lebo na základe vedeckého bádania poskytuje kvalitné vysokoškolské vzdelávanie nielen v domácom, ale aj v európskom výskumnom a vzdelávacom priestore. Teší ma, že mladá zvolenská generácia nemusí za vysokoškolským vzdelaním odchádzať do iných slovenských miest, ale nachádza ho v rodnom meste. Teší ma, že do Zvolena prichádzajú študenti z iných miest. V mnohých prípadoch sa z nich stávajú Zvolenčania, po ukončení štúdia si u nás nájdu prácu, bývanie a založia si rodinu. Z pozície primátora mesta vnímam Technickú univerzitu aj ako inštitúciu, ktorá plní svoje poslanie riešením výskumných projektov národného a medzinárodného charakteru. Vysoko si však vážim predstaviteľov univerzity za ich ochotu pomôcť mestu pri príprave strategických dokumentov a projektov mesta, vydávaní odborných posudkov či stanovisk a vzdelávaní pracovníkov mesta v oblasti informačných technológií. Mesto Zvolen a Technická univerzita vo Zvolene realizujú na Slovensku ojedinelý projekt ZOMES. Spoločne od roku 2005 budujeme zvolenskú metropolitnú sieť na báze optických vlákien, ktorá umožňuje vysokorýchlostný prístup do internetu pre verejnoprospešné inštitúcie. Práve za tieto aktivity boli Technickej univerzite a jej kolektívu v rokoch 2006 a 2009 udelené ceny primátora mesta. Ctené dámy, vážení páni, dovoľte mi pri príležitosti dnešnej akademickej slávnosti úprimne sa poďakovať bývalému rektorovi Technickej univerzity, profesorovi inžinierovi Jánovi Tučekovi, kandidátovi vied, za vždy ústretové jednanie a korektnú spoluprácu Technickej univerzity a mesta Zvolen. Počas svojho pôsobenia na univerzite prispel k jej rozvoju a napredovaniu. Dnes jeho štafetu oficiálne preberá nový rektor, profesor inžinier Rudolf Kropil, kandidát vied. Dovoľte mi z tohto miesta, pán profesor, popriať vám veľa tvorivých síl a rozvojových projektov, ktoré univerzitu, pýchu nášho vzdelávacieho systému v meste posunú opäť o krok vpred. Ako predseda správnej rady Technickej univerzity dôkladne poznám jej strategický zámer do roku 2016. Nie je jednoduchý ani ľahký a s prihľadnutím na náročnosť súčasnej doby si bude vyžadovať 100% tímovú prácu špičkových odborníkov i radových zamestnancov. Som ale presvedčený, že naša univerzita svoje ambície i poslanie úspešne zvládne. Za seba môžem sľúbiť vždy ústretovú partnerskú pomoc mesta. Vážený pán rektor, ctená akademická obec, vážené slávnostné zhromaždenie. Dnes spolu oslavujeme úctyhodné výročie jednej z najvýznamnejších inštitúcií v našom meste, Technickej univerzity. Budúci rok nás čaká spolu si pripomenúť 770. výročie
našho krásneho mesta. Spolu vo Zvolene žijeme, pracujeme, prežívame radosti či starosti každodenného života. Každý z nás svojou troškou prispieva k rozvoju a napredovaniu našho mesta. Len v partnerstve a spolupráci je možné aj v tejto neľahkej dobe pokračovať v jeho rozvoji. Verím, že máme pred sebou veľa rokov plodnej spolupráce, aby mesto Zvolen, miesto zvolené pre náš život, bolo stále lepším a lepším miestom pre život nás všetkých. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi primátorovi za jeho slová. Vážení prítomní, v slávnostnej atmosfére dnešného zhromaždenia